Čo spôsobí v našom organizme jedna jediná každodenne užitá lyžica makového oleja Biomek? Zo všetkých olejov sa kyselina linolová nachádza v najväčšom množstve práve v makovom oleji. Vďaka nej sa nám rozpúšťajú tukové usadeniny v cievach, čím pri pravidelnom užívaní znížime riziko infarktu a mozgových príhod až o 70%. Kyselina linolová vám pomôže lepšie spaľovať tuky, pretože sa dokáže vstrebať do tukových buniek. Tuk nahradí a premiestni ho do krvného obehu, kde potom slúži ako energia, teda palivo pre náš organizmus. Makový olej Biomek vám pomôže znížiť vysoký tlak, zároveň upraví vysoký cholesterol, ktorý dnes postihuje aj mladých ľudí. Vysoký obsah masných kyselín v makovom oleji má protizápalové účinky na náš organizmus, ale aj ukľudňujúci účinok na náš nervový systém. Posledné výskumy maku a makového oleja sú odporúčané ako možná prevencia proti rakovine. Pre vysoký obsah vápnika si olej dokáže výborne poradiť s osteoporózou, spevní vám nechty, vlasy, ale poradí si aj s vráskami.